Po prvomájových a veľkonočných sviatkoch sme opäť pripravili krátke správy. Vitajte. Minister zahraničia Nikola Selakovič bol včera a dnes na oficiálnej návšteve v Španielsku v kongrese poslancov. V rozhovore s predstaviteľmi kongresu Selakovič konštatoval, že vzťahy medzi Srbskom a Španielskom sú veľmi dobré, priateľské a charakterizuje ich obojstranná podpora, keď ide o otázky vitálneho národného záujmu pre obe krajiny. Vzhľadom na to, že politická spolupráca je na oveľa lepšej úrovni ako tá ekonomická, Srbsko si praje, aby sa zintenzívnili hospodárske vzťahy so Španielskom a preto Selakovič vyzval španielskych investorov, aby zosilnili svoju prítomnosť na srbskom trhu. Minister financií Siniša Mali zverejnil, že dovčera sa o peňažnú podporu v hodnote 30 plus 30 eur prihlásilo viac než 3 milióny 3 tisíc občanov. Zároveň vyzval tých, ktorí tak ešte neurobili a majú záujem o podporu od štátu, aby sa do 15. mája prihlásili cez stránku idp.trezor.gov.rs. Stačí vyplniť rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a banku. Od dnes je možné prihlásiť sa aj telefonicky. Číslo je 0800 101 100. Európska komisia navrhla, aby sa úplne zaočkovaným cudzincom, teda tým, ktorí absolvovali už aj druhú fázu očkovania a ktorí prichádzajú z krajín s priaznivou epidemiologickou situáciou, umožnilo cestovanie do Európskej únie bez obmedzení. Ak tento návrh bude prijatý, nadobudne platnosť začiatkom júna. Ako uviedol hovorca Európskej komisie Adalbert Young, cieľom návrhu je, aby sa uľahčilo cestovanie zodpovedným občanom, ktorí podstúpili aj druhú fázu očkovania, aspoň 14 dní pred cestovaním. Zatiaľ sa však uvažuje v tom smere, že cestujúci musia byť zaočkovaní niektorou z vakcín schválených v Európskej únii. Vakcíny Sputnik a Sinopharm zatiaľ v Európskej únii schválené nie sú a nenachádzajú sa ani na listine Svetovej zdravotníckej organizácie, čo znamená, že tieto úľavy pre tieto dve vakcíny zatiaľ neplatia. A ešte očkovanie a Srbsko. Prezident Aleksandar Vučić dnes zverejnil návrh, aby všetci občania Srbska, ktorí sú zaočkovaní, dostali od štátu 3000 dinárov. Bližšie konkretizoval, že všetci, ktorí prijali aspoň prvú dávku vakcíny do 31. mája a prihlásia sa o túto finančnú pomoc, dostanú ju. Včera neskoro večer o tom Vučić hovoril s premiérkou Brnabičovou, ktorá s tým súhlasí, no návrh ešte musí odsúhlasiť aj vláda Srbska a odsúhlasiť treba aj termín, dokedy sa budú môcť občania prihlasovať návrhy, aby to bolo do 15. júna. Podľa prezidentových slov nechce diskriminovať tých, ktorí sa nechcú dať zaočkovať, aj keď je to podľa neho sebecké a nezodpovedné, no rozmýšľal, ako odmeniť tých, ktorí preukázali zodpovednosť. Podľa stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 12 647 ľudí, z nich 1402 malo pozitívne výsledky a 22 pacientov zomrelo. V Starej Pazove za posledných 6 dní, kedy boli prvomájové a veľkonočné sviatky, zaregistrovaných je spolu 56 novonakazených, čo je očividný pokles. Znížil sa aj počet aktívnych pacientov v celej staropazovskej obci, už len 278. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Toto sú najnižšie čísla v staropazovskej obci od začiatku roka. Epidemiológovia hovoria, že počas následujúcich dní sa ukáže, nakoľko boli občania zodpovední počas uplynulých sviatkov. A ešte jedna správa o očkovaní, konkrétne údaje zo Starej Pazovy. V našej obci bolo doteraz zaočkovaných okolo 25 tisíc občanov, čo je takmer polovica dospelej populácie v našej obci. Na staropazovských bazénoch, kde je umiestnené očkovacie centrum, sa pracuje na dve smeny a v každej smene sú dva zdravotnícke týmy. Do poludnia sa realizuje druhá fáza očkovania, popoludní prvá. Denne sa prvou dávkou vakcíny dá zaočkovať približne 350 ľudí. Z domu zdravotníka apelujú na občanov, že aj keď je možnosť prísť na očkovanie bez prihlásenia, vytvára sa nervozita a tlačenice, preto odporúčajú všetkým záujemcom, aby sa najprv riadne prihlásili a počkali na pozvánku. Štatisticky občania si najčastejšie želajú čínsku vakcínu Sinopharm, na druhom mieste je ruský Sputnik a najmladší si vyberajú najmä Pfizer vakcínu.
Informácie o prácach na cestách. Do piatka 7. mája sa vykonávajú práce týkajúce sa pravidelnej údržby ciest v časti štátnej cesty 1. A radu číslo 3 medzi uzlami Šimanovce-Pečince v smere Belehrad-Šíd. Počas práce je zatvorený jazdný aj zastavovací bočný pruh a doprava sa bude odvíjať len v obehovacom pruhu. Do pondelka 31. mája sa bude opravovať ochranný plot na časti štátnej cesty 1. A radu číslo 3 medzi uzlami Šimanovce-Pečince v smere Belehrad-Šíd. Práce budú napredovať denne po 1 kilometri, pre dopravu bude zatvorený obehovací pruh a doprava sa bude odvíjať v ďalších dvoch pruhoch vpravo. Opravuje sa aj ochranný plot v časti štátnej cesty 1. A radu číslo 1 medzi uzlami Bežka India a to v oboch smeroch. Pre dopravu bude zatvorený buď obehovací alebo zastavovací pruh v závislosti od postupu prác a všetky zmeny sú riadne označené príslušnými dopravnými znakmi. V dnešný deň si pripomíname výročie narodenia Vladimíra Hurbana. Narodil sa 5. mája 1850 v Brezovej na Slovensku. Nižšie ročníky navštevoval v Strelciach, vyššie ročníky v Revúcej, kde aj maturoval. Ďalej pokračoval v štúdiu teológie v Roztoku. Ako 25-ročný začal pôsobiť v Starej Pazove ako evanjelický farár a na tomto mieste zostal 40 rokov. Okrem služby v cirkvi písal aj cestopisy. S manželkou Augustou Štúrovou mali dve deti, dcéru Ľudmilu a syna Vladimíra Hurbana Vladimírova, známeho ako VHV. Dnes je to teda presne 171 rokov od narodenia Vladimíra Hurbana. Volejbalistky zo Starej Pazovy sú víťazkami 56. medzinárodného májového turnaja, ktorý organizuje volejbalový zväz Belehradu. V záverečnom zápase zdolali družstvo Belehradu s výsledkom 3-1 po setoch. Na turnaji sa zúčastnilo 30 družstiev a Starú Pazovu zastupovali volejbalistky z Omladinca z Nových Bánoviec. Za najlepšiu nahrávačku turnaja bola vyhlásená kapitánka Starej Pazovy Una Vajagičová a všeobecne za najlepšiu volejbalistku májového turnaja vyhlásili Naďu Milinkovičovú. Vo štvrtok polooblačno, slnečné intervaly najmä okolo obeda. Teploty príjemné od 9 do 21 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. A na záver spomenieme aktuálne mená z vojvodinského kalendára. Dnes oslavuje meniny Kvetoslav, zajtra Hermína a Mina. Všetko najlepšie. Na dnes to už bolo od nás všetko. Príjemný zvyšok dňa.